Kde to som? U mňa doma. Čo so mnou chceš robiť? Čo len budem chcieť. Už nikdy nikoho neuvidíš. OK. Len krič koľko chceš. Steny sú tu. Počkaj, čože? Som za. Máš to tu luxusné. Doslova už nikdy neuvidíš rodinu. To je v poriadku. Nikdy sme neboli veľmi v kontakte. Budem ťa tu držať. Zamknutú. Celé mesiace. Budeš mi dávať jesť? Áno. Nemusím platiť nájom? Nie. Takže technicky som zabezpečený. Som psychopat. Ale bohatý psychopat. Stále lepšie ako môj ex, čo býval s rodičmi. Čo to s tebou je? Nebudeš mať kontrolu nad tvojim životom. Komplete všetko tu budeš mať zakázané. Takže klasický vzťah. Prečo sa usmievaš? Lebo si po dlhej dobe sympatický chlap, ktorý ma niekam zobral. To je snad sen. Ale čo? Konečne ti začína dochádzať, čo sa deje? Nie, konečne po rokoch necítim žiadny stres. Žiadna hypotéka, žiadne finančné problémy, žiaden nátlak. Môžeš ísť. Kam? Hoci kam! Kurva aj s touto Gen Z generáciou! Nič neberiete vážne! To je váš problém! To je už tretie odmietnutie tento týždeň. Fajn, môžeš tu ostať. Vážne? Ale ráno nech si preč! Super, môžem stať sprchu? Kúpeľne sú tie prvé dvere? Ty máš fakt čistú kúpeľňu a nepoužívaš 5 v jednom? Máš kondicionér a masku na vlasy? Kto to pekla si? Fakt nepotrebuješ spolubývajúcu? Ty máš moje tričko? Aj spodky? Idem zdať sprchu. Neboj sa, nezavolám tam na teba policajta. No, ty potrebuješ terapeuta, nie policajtov. Sexy a ešte aj vtipný. Dnes mám šťastný deň. Aké máš heslo na Wi-Fi?